Narodil som sa v Košiciach a doteraz tu žijem. Mám 38 rokov a pracujem ako advokát. V práve končiacom volebnom období som bol poslancom miestneho zastupiteľstva a pôsobil som ako predseda finančnej komisie. Kompetentná verejná služba je dostatočnou výzvou aj pre úspešného človeka. Mám chuť a energiu dokázať, že politika sa dá robiť aj inak. Namiesto zákulisných dohôd ponúkam konkrétne vecné riešenia a namiesto politických podrazov ponúkam spoluprácu so všetkými. Nikdy som svojou výchovou ani svojimi názormi neinklinoval k stranám, ktoré zmysel svojej existencie kladú na princípe my a oni. Som pevným zástancom občianskeho princípu. Všetci sme najprv občania Slovenskej republiky, až potom katolíci, evanjelici, Slováci alebo Maďari. Nie je preto prekvapivé, že ma podporujú predovšetkým strany, ktoré sú založené na občianskom princípe. Obyvateľom terasy je možné ponúknuť výrazne viac. Terasa musí byť bezpečné a príjemné miesto pre rodiny s deťmi, fungujúce miesto pre aktívne pracujúcich a starostlivé miesto pre seniorov. Za úplnú samozrejmosť považujem transparentné a prísne účelné nakladanie s financiami, prehľadné a bezodkladné informovanie občanov, otvorenú samosprávu a kompetentný výkon úradných záležitostí.